Pre tých, ktorých ma nepoznáte, sa volá Miroslav Ševela. Som jazdec Endura na Slovensku. Mám 30 rokov a pochádzam z Puchova. S motorkami som začal už asi ako 5 ročný, keď mi otec postavil doma, vyrobil prvú motorku. Cez internet sa nám ozval pán Leonid. Bola to najprv taká, trošku som si myslel, že divnejšia správa, že to asi nejaký spam alebo nejako tak. Ale potom sme sa v podstate nejako spojili. Dohodli sme si stretnutie, stretli sme sa v Piešťanoch a v podstate to bolo veľmi zaujímavé meranie, lebo takéto meranie nohy, v podstate presné, či už svalov a aj výšky a všetkého som nezažil, tak to bolo aj miestami dramatické, keď sme dostávali tie horúce plasty na nohu a museli sme v tom vydržať, ale v konečnom dôsledku ten systém toho prevedenia a odliatia tej nohy bol veľmi precízny a presný. Určite to je lepšie to meranie tých ortéz. Aj iné značky ponúkajú meranie ortéz, ale viac menej sa iba prídu, pomerajú pár bodov, ako keby hrúbku, možno obvod, ale tuto vlastne spravili presnú kópiu nohy od polovice stena do polovice lítka a vlastne podľa toho vyrábali ortézy na mieru. Takže to považujem vyrobenie ortézy na mieru, keď aj tie svaly sú rôzne, alebo môže byť vystúpený niekde, alebo aj koleno, tak vlastne to kopírovalo a už podľa toho sa zariadovala celá ortéza, takže to bolo veľmi super. Keď mi konečne po mesiaci prišli ortézy, tak som bol veľmi nedočkavý vyskúšať ortézy, ako sa v nich budem cítiť. Už keď som sa obliekal, tak boli veľmi ľahké a sedeli na nohe. Nohavice, keď som si obliekal, tak to bolo veľmi jednoduché, nejako pri niektorých iných, kedy som to tam musel narvávať alebo naprávať, všetko posúvať, tak som sa v podstate veľmi jednoducho obliekol. No a ako som si sadol na motorku a pohol som sa, tak som bol unesený, lebo v podstate ako keby som aj nevedel, že tú ortézu na sebe mám. Takže to bolo, veľmi ma to potešilo a prekvapilo, že tie ortézy, jak boli vyrobené na mieru, tak sedeli a ten pohyb a pocit na tej motorke v nich bol v podstate, aké by som ich ani nemal. Ortézy Yami Custom sú vyrobené z karbonu a z titánu, kde telo je karbonové a v podstate kostra, kĺba a ten, jak spojené je, z titánu. Sú veľmi ľahké, jedna váži okolo 600 gramov. Čo sa mi na nich páči určite je, že vlastne popruhy sú aj široké na svaloch a o mnoho menej režú, keď sú pritiahnuté. A čo musím dať ako veľkú jednotku týmto ortézam je, že chránič kolenný majú tak prepracovaný, že aj keď sa koleno ohne, tak v podstate stále je chránené celé koleno od v podstate spodu až povrch, ak si môžete všimnúť. Pri iných ortézach sa mi stalo, že takto keď bola ortéza viac menej zatvorená. Chránič bol pekný, ale ako náhle sa otvorila, tak v podstate mal iba túto jednu časť a vznikal tam vlastne hluché miesta, buď hore alebo dole, kde pri páde alebo náraze do konára alebo páde na kameň to mohlo skončiť zranením, čo sa mi raz stalo pri iných ortézach, že som si vlastne tak poškodil pod kolenom nohu. Takže to musím povedať, ako, že to majú prešpekulované. Vnútri mám ortézy vystlené takouto červenou penou. V podstate na každom je to individuálne. Môže to byť celá škála farieb. Ďalej sú tu popruhy. Ako som už spomínal, dva popruhy sú široké, čo je veľmi komfortné na svaloch a príjemné aj z takého jemnejšieho materiálu. Popruh na lítku má takú výstelku, aby to tam vlastne nerezalo. A bolo to také skôr prilnavejšie. No a celkovo tie popruhy, dal by sa povedať, že ani na tých nohách necítim, ani na tých zadných svaloch. No a čo týka ďalšieho servisu, tak dostali sme balíček náhradných dielov k tomu, ktoré v podstate v prípade potreby využijeme, alebo keby sa nám napríklad stal úraz, zmení sa nám noha, tak si viem aj svojvoľne nastaviť vôľu toho rozpätia medzi tými kĺbmi to koleno. S ortézami som veľmi spokojný, ako aj so servisom, a som rád, že som sa mohol stať súčasťou Yami Custom z Brace.